Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. V tomto videu sa ideme pozrieť na ďalšiu hororovku. Budeme radi, keď nám tu dajte like, koment nejaký pekný. Hej, presne. Som to spoločne so Steve TV. Čau. Čau. No a neviem, o čom tu ide, ale... Dobre, Je to hororovka proste. Je to proste hororovka, presne. A vieš, kde si? Alebo... Nie, to má furt nejaký loading, Počkaj, asset. Dobre. OK. To musíme ísť. Kde si teraz? Ja tam mám furt ten loading assist. Dobre, my sme teraz tu. Počkaj, loading complete. No. Tuto, takže... Ja dole. No, ja ty ideš tam dole? No, takže, vítam ťa tu, v tejto krásnej... No a tuto máš mapu. Na modré sú rooms, akože nejaké veci. Červené je exit. A my sme teraz v zelenej bodke. Tuto hore má jednotku, keď klikneš jednotku, tak tam máš, kde máš domček a kde máš východ. Ja by som sa šiel pozrieť osobne na to room 1. Lebo ja by som sa fakt vedieť, že to robí. Takže, room číslo 1 by mal byť niekde tu. Tam je niečo. Ale... Neviem, čo nás tu môže akože naháňať, alebo tento... Inak keď klikneš... Aha. Musíme nájsť nejaké... Nie, to sme mohli zobrať. Podľa mňa tu budú chodiť vlak. Keď tak to bude hučať. Choď preč! Za zláko. Akože zaujímavý koncept. Dobre, takže teraz máme šancu... Dobre, takto, poď sem. Dobre, teraz rýchlo musíme prejsť. A ideme sem. Takže už to začalo. No. Kasi sa nemá spúšťať. Ježiš. No. Ja si myslím, že sa dostane podľa mňa na červenú bodku. Hej no. Počkaj. Takže musíme ísť doprava. Musíme ísť aj to rovno. No a my vlastne musíme kľúčkovať cez tieto, lebo keď nebudeme kľúčkovať, tak je to pekle. Takže my sme teraz... Musíme ísť doprava a doľava. Ako rovno, doľava, rovno. My musíme ísť teraz tam tým smerom. Tam. No hej, poď rýchlo. Ale... Potom posledná odbočka doľava. Bacha, ide tady ďal vlak. O, idem ti pomôcť. Kde si? Idem. Tu je izba potom, keď tak. Zatiaľ teraz nie je tu žiadne vlaky. A bacha, ide vlak, ide zľava. Poď sem pre istotu. Ide vlak stále, to poď sem rýchlo. No to je extrémne hard. Tu je nejaká service roomka. Že to je ten exit. Fujavé. Nie, na mape, počkaj. Na mape. Je odhentiaľ. Hej. Aj odtiaľ to. Čakaj, teraz som tu. Mal ten hlas iba tých vlakov mi príde divný. No. Poď rýchlo. Tak to 3, 4, 3. Zostaň. Keď pôjde z boku, tak až potom musíme. Hej no. Tu je to. Tu je exit. Jaj. Čo? Musíme podľa mňa poutvárať. Place. Aha. Ja viem, čo musíme urobiť. Vieš, ako boli tie modré miestnosti? No. Tak my musíme... Tak tam sú také poiska. My tu musíme všetko povyberať a dať to sem. Takže už len dve veci. Takže my sa musíme vrátiť. Poď sem. Baka. Dobre. Čo tie vlaky sú nechutné. Ale dobre, že tu je napísané, že odkiaľ idú, lebo inakšie by som to... No. Lebo inak strašne hard. By som sa vrátil domov. Čakaj. No, Baka, nechod tam! Poď sem, tu je ten východ asi. Hej, tu je dom. A teraz musíme pozrieť. My sme v tejto hornej boli. Takže my... V tejto dolnej sme tiež boli. Takže my musíme ísť iba doľa. My musíme ísť tuto, čo sú tieto medzi tou
medzi tou zelenou a touto dolnou modrou musíme tieto dve ísť. Tieto dve. Nie, my musíme ísť tuto, čo je tuto naľavo a tuto dole, čo je. No to je to v strede, inak o všetky sme prebehali už. Všetky už Hej? máme, hej. Takže poďme. teraz musíme ísť dole. Takto rovno, iba musíme Sem ísť za mnou, poza mnou. doľava, rovno, doprava. Sem, hej, Doľava, tu je to. rovno. Rýchlo, rýchlo. Fuj. Excelent. Uj. Dobre, máme teda nejaké tie veci. A teraz by to malo byť hen tam niekde. Čakaj sa, radšej sa... Čo teraz? What now? Čo teraz? Prečo blíka svetlo? Teraz musíme ísť iba túto doľava, čo je. Aha, dobre. Že to bol nejaký veľký vlak? Nechop tam. Akože tie vlaky sa teraz akože Dávaj. zbláznili, či čo? Dobre, poď teraz ku tej modrej veci. Teraz nie, ešte nechoď. Poď už, poď. No ja nie. Ty nechoď, lebo... Čakajme. Dobre, ja tu počkám v tej miestnosti, tej modrej, čo sme boli teraz. No a my, ak sa nemýlim, toto podľa mňa nebude koniec ako... A ak toto je koniec, a teraz poď za mnou rýchlo. Rýchlo sem. Doľava choď. Ty koksu. Tam nechoď. Ok, teraz sem. A sme tu. Máme posledné poistky. A teraz sa musíme vrátiť zase do toho červeného. Nechoď tam. Ja viem. Z každej strany. Takže. Ideme. Ježiš. Ty koksu. Čo najrýchle. Ale toto je celkom... I should properly leave. Mali by sme... To livnúť. Zostaň tu. Pocha, teraz ide vlak. To je celkom najlepší spot, lebo tu vidíš vlastne, že skadiaľ... Poď rýchlo. Pôjdeme stať. Rovno. Ja viem. A doprava. A ideme sem. A mali by sme mať všetko teraz. Máme všetko. Teraz sa nám to otvorilo a ideme hore. Zdráme. Uvidíme. Všetko? Uvidíme. Ešte Aha, vec. áno. Takže to je všetko. Takže moc to horor nebol, ale aspoň sme to dali. Ale ako dobrý content Máme to bol. tu čas 7 minút a 26 sekúnd, takže zahrajte si túto hru, urobte to čo najrýchlejšie a potom nám napíšte do komentárov, že ako ste to rýchlo urobili, či ste boli lepší. V akom čase ste to spravili. Áno. Ja si myslím, že osobne, že budete určite rýchlejší, ale na to, že sme teraz prvýkrát To to nevedeli boli, tak. tak je to celkom v pohode. Takže zatiaľ sa s vami lúčim a čau.